Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved a žiadne platné ovplyvnenie. Toto musím urobiť. Čo je to adjektívum? Prídavné meno. Úlohu Otika vo filme Pesničko má stredisková hral herec z Maďarska. Ktorá skupina sa najčastejšie umiestnila na prvom mieste v ankete Český Slávik Kabát? Dobre, dvakrát toľko bodov, 30 otázok. O strebornej úrovne ma delí 157 bodov. Teraz to pôjde dvakrát rýchlejšie. Akú najvyššiu hodnotu má bankovka českej koruny? 5000 alebo 2000? 5000. Ktorý tvar dosadíme na miesto otáznika. To sa to mení. Toto kruh a dokopy. Toto kruh a dokopy. Toto dokopy bude v strede čierne. Alebo malo by to byť iba toto dvojka. Pomocou indícií prelomte trojmiestny kód. A žiadne číslo nie je správne. S tým vždy začínam. Takže nebude tam určite 6, 4, 2. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Nemôže byť dvojka, takže buď je to trojka, alebo osmička. Tipneme si, že je to trojka. Na správnom mieste, to znamená, osmička by tu už nemohla byť. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. Dvojka, štvorka nemôže byť. A trojka je na špatnom mieste. Áno, lebo sme dali, že je na druhom mieste. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Trojka je špatne. Nemôže tam byť teda ani jednotka, ani peťka. Peťka nemôže byť. 7 min 9 sú na nesprávnych miestach, takže mi to vychádza 937. Toto číslo. 6 bodov. Dvojnásobok. Ktorý herec si zahral postavu Ozaka Pacovského? Ozak Pacovský Dejdar. V ktorom meste nájdeme luxusný hotel Burj Al Arab? Abu Dhabi alebo Dubaj? Z tých dvoch dáme Dubaj. Ako sa volá najväčší ostrov na svete? Grónsko. Ktoré písmeno doplníme? Čo to môže byť? Druhý, prvý, druhý, tretí. Ako sa nedá odvodiť, lebo raz je tam šeras. ODS. Pondeli, úterý, nie, žiadny deň, 4, 7, 8, 10, 2, 2, 6, 7, 8, to by aj šlo, že po česky 5, 6, 3, 4, je to čo? Nie. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4. Nejako to zapasovalo. Aké krajiny pochádza manželka Donalda Trumpa Melanie? Slovinsko. Koľko zápalek treba premiesniť tak, aby nová rovnica bola tiež správna? 9 minus 3 sa rovná 6. Čo z toho môžeme urobiť? Nejakú plusovú. 9 plus 3 by bolo 12. To nie. Z toho prvého urobiť 5. 5 plus 3 a 8. Takže z
odtiaľ to zoberieme tuto, dáme sa, máme 5 plus 3. A z čoho teraz by som urobil tú osmičku? 5-ka musí byť takto. A keby som skôrka... No to nejde. No z prvého čísla... Alebo z toho sa urobiť 5-ka. 5-ka je takto, tak toto by šlo preč. 8 minus 3 je 5. No to by šlo tak, že jedno to stačí premiesniť. 8 minus 3 je 5. Krstné meno českej módnej návrhárky Matragy je Blanka. Na kôru vystúpil pravotek Čech, Žip. Ktoré si to miest je hlavným mestom v Kenii? Nairobi. Ktoré zelený zvierat nepatrí medzi parnokopytníky? Som dal, že kone je parnokopytník. Najvydávanejšia kniha na západe je Biblia. Urvinko, vľúbený dopravný prostriedok kolobežka. Ako ďaleko sme od Striebornej? 126. Ako sa volá sestra americkej tenistky Sereny Williams Venus? Korejský vodca Kim Jong-un je synom Kim Jong-ila. Kim Jong-un, Kim Jong-il. 50-ka je L. Pomocka Laco doma. Aký je frekvenčný rozsah vysokofrekvenčného pásma? Keď vysokofrekvenčné, to by bolo asi nejaké GHz, ktoré číslo bude na miesto otáznika? 4, 3, 2, 7, 6, 5. Tam to šlo po jednom a je to násobenie. 2x5 je 10. Záhreb je hlavné mesto Chorvátska. Ktorá česká kapitla nastiela sa do tabáček činasky alebo kabát. Dáme činasky. Akým jazykom sa hovorí v Brazílii? Portugalsky. Autorom piesne Imagine John Lennon. Kto v Slovenskej republike vymenuje premiéra prezident? Ktoré vajíčko chýba? Tri rôzne farby. Takže musí to byť takéto do modra, takže z toho to niečo. A vždy je tam iný vzor. To chýba nám takéto niečo, nie? Štvorka. Koľko minci je minimálne treba presunúť, aby sa z deviatky stala nula? Jednu presuniem, jednu. Najznámejší súčasný český autor je asi Michal Dirák, čo mne napísal. Bajč, musíme si pomáhať. Napísal Dirák. Ktorý zvený vtákom má zakrpatené krídla? Ký? Ktorý obrazok je rovnaký? V strede to je. To je 5-ka, 4-ka, 3-ka by som dal. Možno, že je tá 6-ka. Takže 3, 4, 5, 6 chvost. To je nejaký uriezaný, takže stáva 3 a 5. Čím sa líši? Polo labky, 3-ka.
Spisovateľ napísal príbehy Hercule Poirot, Agatha Christie. To následný spievačok naspievala pesničku Jedného dne se vrátiš. Neviem. Obľúbený film Perišky sa deje odohráva okolo roku 68. Chemická značka označuje vodík. Petanky hra pochádzajúca z Francúzska. Hra číslo 1 na miesto otáznika. Auto plus bicykel je 16. Keď to berieme ako rovnicu, sčítame prvé dve. Auto nám vypadne a tu nám zostane 2 bicykle, budú spolu 36. Takže jeden bicykel bude 18. Keď je bicykel 18, tak auto musí byť minus 12. Je minus 12, minus 2. Dve bicykle, to je 36. Auto minus 4, minus 2. 36 minus 2 je 34. To boli druidi, kňazi. Aká značka, automobilová značka, má v znaku zoriaceho byka Lamborghini? Ako hrbu hlasov má odvážna princezna Merit z rozprávky Rebelka? Neviem. Ako sa volá šmolko s červenou čiapkou? Červenú čiapku má tuším takto šmolko. Ktorý z uvedených antických autorov písal bajky? Bajky písal Ezop. Najlepším kamarátom Harryho Pottera bol Ron Weasley. Stále 5 životov, ale už iba jedna napoveda. Ktoré písmeno chýba? A, B, D, G. Prvé dve, potom jedno sme preskočili. Naskôr jedno sme preskočili. Naskôr tam nič. Nič, potom jedno, potom dve. Teraz si máme preskočiť tri. Takže G, preskočím H, I, J, K. Trámu Manon Lescon napísal Nezval. Pesne František má na svedomí skupina buď buty alebo činasky. Buty, máme buty. František obutý. Stalingrad sa volá Volgograd. Žiadna napoveda. Český lekor 10 bojí drží Šeberle. Akého anglického mesta pochádza Beatles z Liverpoolu? Číslo, ktoré je deliteľné jednotkou a sám sebou, sa hovorí poločíslo. Čo tam bude? 42,8. Ako dostanem z týchto čísel tie dve? Kto tam bude rovnaké číslo? Však je zvláštne. 607. Skúsime to sčítať najskôr. 67, 42, 8, 50, tak dokopy to bude 117. Ten riadok. Keby malo byť tu 117, a neviem, aspoň 54. Koľko nám chýba do 117? Tu nám chýba 63. Je to také niečo? Nie. 63. Takže sčítanie to nebude. Tak čo? 8, 6, 4, 8. 6 krát 7 je 42. 8 krát 6 je 48. 4 krát 2 je 8. 4 krát 8 je 32. 32.
istakli mi tu, dokon tam aj dojdem. Ikaros mal krídla zlepené voskom. V ktorej krajiny pochádza značka automobilov Lancia. Taliansko. Španielsko. Taliansko. Ten názov bol talianský. Štát Monako je kniežatstvo. V upáleniu Jana Husa došlo v roku 1415. Medzi štáty Beneluxu sa radí Luxembursko. Koľko gramov je v kilograme? 1000. Máme nápovedu. 4 životy. Doplňte číslo. Dva, štyri, to je šesť. Plus šesť je 12. Tak. A skúsim ešte čítať aj tým svetlím. 10, 16. Tak 16 je v tom prvom štvanci. V tomto druhom je 16, 18, 20. 16, 20. Tu je 8, 10, 18. 16, 20, 18. Čo vychádza tu 13. 13 plus 3 by bolo 16. Plus 5 by bolo 18. Plus 1, 14. 16, 18, 14, 20. Jednotka. Štvorka. Do štvorko to bude čo? 10, 13 a 4 je 17. To mi tam tá štvorka vôbec nepasuje, ale je to tak. Prečo tam je štvorka? Štvorka. Neviem. Prečo sa bude na miesto otáznika? 1, 2, o 1, o 8. Jedno, naraz o 1, naraz o 8, naraz o 17, nie o 17, o 27. To zatiaľ vychádza aj by tretie mocniny. 4 na tretiu je 64, pasuje to. 5 na tretiu je 125, keď dám dokopy 226. Koľko kilometrov má rovník po celom obvode? Polomer je asi 6 tisíc, keď to dám asi krát 6, 40 tisíc, lebo vzorec je 2 pier. David zabil Goliáša prakom. Roztačame. Král Artuš je významná postava dejin, ktorej znam krajiny. Francúzsko alebo Anglicko. Dáme Francúzsko. Anglicko. Ktorých obrazca telesa Euklidova vedy sa týkajú trojuholníka. Dobre, došli sme na koniec. Spokojnosť.